autá sú odparkované na tej zelenie alebo na chodníkoch a parkovacie plochy sú voľné. Tam to je jasne zdokumentované, máme to nafotené. To znamená, my nejaký čas budeme pôsobiť prevenčne, ale nám každá povinnosť už potom koná samozrejme aj represívne, ako bolo povedané. To znamená, my do toho pôjdeme, ale tak ako povedal pán kolega, my musíme pôsobiť aj edukačne, my musíme pôsobiť prevenčne, aby sme týchto ľudí oboznámili, pretože za to obdobie 20 rokov dozadu, ako ten západ sa rozvíjal, tak samozrejme tí občania neboli zvyknutí a neboli naučení na takúto činnosť policie. Pretože, ako ste aj vypovedali, jednoducho každý to nechával, generácia vedenia mesta. Čo sa týka cykloturistiky, alebo by som povedal tej najmä pešej zóny dozvolenie, tak tu si dovolím takisto záväzku policie povedať úplne jednoznačne, že mne by sa veľmi páčilo, keby to bolo otvorené. Keby to bolo otvorené nie len pre bicyklistov, ale aj pre tie kolobežky, ktoré tam nie sú povolené, aby jednoducho tak, ako to je vo svete zaužívané, či to je na severe, v Škandinávii, alebo nejaký iný kraj, na kde som to možno videl, že jednoducho tam to žije. A toto je na mieste podľa môjho názoru úplne ideálne na to, aby bolo aj naplnené tými ľuďmi a každý sa svojím spôsobom samozrejme orientovať z hľadiska bezpečnosti, ale aj z hľadiska takej kultúry a takej tej kultivovanosti, aby sme si jednoducho navzájom všetci na to zvykli a žili tu v tomto našom peknom meste tak trošku uhladenie. Takže mne je veľmi sympatický názor pani Štulajterovej, takže veľmi sa mi páčil ten postoj, ktorý hovoríte, ja budem veľmi rád, keď sa tá osveta bude takouto formou šíriť. Dáme priestor, alebo dajte priestor, vyskúšame možno nejaké 3-4 mesiace práve túto formu takého masívneho, dá sa povedať, prevádzkovania tejto našej pešej zóny a potom sa uvidí a zhodnotí sa na základe toho, čo bolo správne alebo čo by bolo správne. Vy máte cykloporiadky, či nie je policajná stavba? Áno. To je super. Teraz práve budú tá príležitosť účastná, že vlastne bol Európsky týždeň mobility, kedy vlastne mesta celej Európy organizujú podujatia práve na podporu peši, cyklo, MHD a tak ďalej. A práve možno je príležitosť vyhlásiť počas Európskeho týždňa mobility, že od toho 16. do 22. skúsme si dovoliť ísť na to námestie a uvidíme, ako to za ten týždeň bude fungovať, ale vrajím, to je presne o tom, že z chladničky to musí vychádzať. Pozor, cyklisti, pustia vás tam, ale ste tam hostia, dávajte pozor. Proste mestská polícia, my sme prvý deň, keď sme otvárali pešiu zónu, tak sme tam proste prišli s mestskou políciou, sme rozdávali zvončeky, kompiútre, proste cyklistom, ktorí išli slušne, aby že proste ste tu super, idete pekne, pomaličky a tak ďalej, že proste urobiť okolo toho nejaké PR, aby to vyskakovalo ľuďom z chladničky aj tým, ktorí tam práve ten deň nešli, alebo ktorí nie sú ani cyklisti, ani nechodia na námestie, ale naozaj, aby to vychádzalo zo všade, že vy ste tu cyklisti, ste tu pustili, ste tu hostia a musíte dávať pozor na tých chodcov, aby ste ich obmedzili a neohrozili. Ďakujem, ale musí byť na to pripravená legislatíva, to znamená bez DMP, ktoré... Bez DMP, to je jasné. Takže potom si to môžeme dovoliť. Ale počas Európskeho týždňa mobility si to môžete dovoliť, lebo urobíte v rámci nejakej akcie. Na to vám poviem jednu vec, my si to dovolili od môjho nástupu za 3 týždňa, sme si dovolili každého vodiča upozorniť na to, aby keď ide na bicykli a mali sme tie prípady, že niekedy fakt skutočne veľmi rýchlo jazdia, niekedy bezohľadne okolo ľudí, aby sa sami z bicykla, a tam neboli žiadne sankcie, tam neboli žiadne pokuty a nie sú pokuty riešené, áno. Samozrejme, už potom závisí od agresivity, agresivity toho človeka, či reaguje, ako reaguje. Už potom sa to je my, ten stupeň represie musíme niekedy použiť. Ale pokiaľ vám povie vodič, alebo teda bicyklista, že áno, samozrejme, je, dá sa povedať, v tomto prípade to ohľadu plný, tak nič nám nebráni k tomu, aby sme tohto bicyklistu posteli ďalej. Takže žiadna represia voči týmto ľuďom tam nie je. Akurát to upozorňovanie, to napomínanie. Ono by možno, že aj stačilo, keby mestskí policajti nechodili auto na námestie, to by takisto bolo toto pozitívne. Môžete mi povedať prípad, kedy to bolo, ja vám na to odpoviem. No, ja si myslím, že som posielal tú fotku asi aj na tým návrhu. Áno, my sme to riešili, ale vtedy sa to už nestalo, ani sa to nestane. No, to také dosť vtipné. A to bolo aj v Bratislave, kde to bolo nejakú parku. A
Bratislava sa pravidelne dejú takéto veci, ale pravidelne to pozornujeme a snažíme sa to riešiť a dávať aj nejaké represie v policajtách. A ty dojde? Mesto, pokiaľ je mestská policia, tak mesto môže dať nejaké represie v policajtách. Dobre, ste mali asi otázku však. Tu už sa aj... Ale ani nič odpovedalo, ale to sú reagovať na tie parkovacie domy, že... Vlastne cyklo samozrejme všetko áno, ale keď Aďa spomínala, že parkovacie miesto stojí 3000 eur, tak áno, parkovacie miesto, ktoré nie je kryté, potrebuje nejakú terénnu úpravu, zámku, dlažbu a tak ďalej, stojí povedzme 2500-3000 eur a náklady na vybudovanie pokiaľ je ten pozemok majetku mesta. A miesto kryté v parkovacom dome stojí niekde okolo 8-10 000 eur parkovacie miesto. Takže si treba uvedomiť, že to jednak súvisí so spoplatnením parkovania v meste, ďalej to súvisí s viazaním prostriedkov získaných z parkovania späť do statickej dopravy, čo je podľa mňa veľký problém a nerobí sa to, lebo sa tým väčšinou v samospráve hoja slabé príjmy z podielových daní a podobne. A čo to bola taká jedna vec. A samozrejme, sú ďalšie mnohé problémy s infraštruktúrou aj dynamickej a statickej dopravy, ktoré je treba riešiť a súvisia viac alebo menej aj s rozvojom ekologických foriem dopravy, či je to MHDčka alebo cyklodoprava, budovanie. Jedna vec je, my máme jeden cyklokoridor v Banskej Bystrici 150 metrový. Ale ešte má 300. 300. Prepač, nechcel som sa dotknúť nikomu. Na rovnej ceste jednosmerke veľmi širokej namalovanú čiaru. Tu máte nejaké cyklokoridory, ale tiež je dôležité, veľa sa tu hovorilo o cyklokoridoroch, ale dôležité je naozaj povedať, že to nie je len budovanie cyklokoridorov, malovanie cyklokoridorov, ale je to aj o budovaní cyklociest. Čiže a tam tie náklady sú oveľa vyššie, ale potom tie prevádzkové, a to presne aj by sa zaznelo, sú oveľa nižšie, lebo a vlastne aj tie náklady na vybudovanie sú oveľa nižšie, lebo nie je potrebné, ja neviem, nosnosť tej vozovky taká vysoká, šírka taká široká, a neviem, mnohých ďalších vecí. Čiže pokiaľ sa investuje do cyklo infraštruktúry, tak to môže mať práve pozitívny vplyv vlastne aj na priebežné financie. Ja budem bohužiaľ musieť odísť, pomôcť vás. Rád som sa zúčastnil, máte niečo na mňa a otázky, tak máte si vypúcie tady, čiže stačí sa pýtať. Taká otázka, že kto je zodpovedný za to, keď je tu v meste 55-60? Asi ja. Čiže ja to nevidím nejaký problém o zodpovednosti a podľa mesta sa poslanci boja zodpovednosti to povoliť na meste, lebo sa boja, že niekto vznikne nejaký problém, kto niekoho zrazí a bude ich brať zodpovednosť, čo je podľa mňa úplne. To je jedna vec. Druhá vec je, prečo sa to prvo ostre, že ak teda sa bude realizovať ten stúd na námestie, tak to musí byť uväzenku. Teraz to funguje tak následovne, že kolega čo odišiel z Bratislavy, myslím, že predstavte, že on prejde vlakom na malú stanicu, pretlačí bicykl, pri ktorej nasadne na nej ide na to námestie. Ja ste v mestská policia, poviem mu, vy ste peše zóny, to nie som, pretože tu nie je žiadna značka. Tá je pri divadla a pri pošte, ale ja som vošiel na námestie, kde značka nebola. Čiže ja nie som peše zóny, ja som na verejnom priestranstve. Ja som to zrobil na sebe, poviem. Tak si to prečítajte o VZN-ku. Som išiel na úrad, tam je asi 12 skladných tabúl, čiže on ako z Bratislavy alebo z Trenčína spraví prvé, čo dozvolá nám má použiť bicykel, uteká čítať 40 nejakých skladných tabúl, aby sa dozvedel, či vôbec môžeš na námestí, je to úplný paradox. A to, čo pani povedal, prietelské pre turistov. Nerozumiem. Čiže nie je to prietelské pre cudzincov. No, tak, správne. No tak ani pre ľudí, podľa mňa, lebo proste tak to je. Čiže pani Škuletrová revela, že je tu osveta, čiže keď je osveta, tá osveta sa robí,
a z toho svety sa vyčistne 10 základných riadkov, že najviac zelené sú deti, ľudia a potom ľudí cyklisti a dá sa to do nejakého väzení toho opravárskeho poriadku, to podľa mňa úplne v poriadku. Keď sa niečo udeje, som mal pračené väzen, nikto nie, zodpovedne ten, kto niekoho zrazí, to je celé. Takže ja to nevidím vôbec problém a posledná vec, moja otázka znie, možno na pani primátorku k ľudí, ktorí robia nejaké právne veci na meste. Samozrejme, bola nejaká snaha od poslancov, aby sa to odhlasovalo a neviem, jeden alebo za to, že by odhlasovalo. Nejakého občana zaujíma, ako môj poslanec bol. Ja som nejakého poslanca volil z Ipsilo, som z nejakého obvodu a ja chcem vedieť, že ten môj poslanec ako sa zachoval k tomu, či volil áno alebo nie. Neviem, či na to mám alebo nemám práve. On sa zverejňuje, to má niečo robiť. Čiže možno to bol... Čiže možno by to bol taký ďalší tlak, že ja tiež zastupujem 10-5 tisíc iných ľudí, tak ja keby som bol poslaný, tak tiež by som nemal vysvetlenú, tak som na rúci myslenie tam nemal vysvetlenú. Ale vy máte zápisnicu z každého zastupiteľstva, aj tam osobitne, aj hlasovanie u každého jedného... Tak nevedel som, zistím si. A okrem toho máte ešte aj záznam z priamého prenosu, je priamy prenos u zastupiteľstva a z každého tohto záznamu sa... Kde to ja žijem? Sa robí normálne do archívu dáva dokonca, je to podľa jednotlivých bodov, aby ste museli pozerať ten záznam celý, čiže si nájdete ten bod, ktorý vás zaujíma, si to pustíte. Čiže myslím, že to osvetlo práve by sa pomohlo tomu, že tlakom na tých poslancov proste... Ani nie, že tlakom, možno je len vysvetlí, lebo napríklad ja som presne povedala niekde, že pán poslanec možno v nevedomosti takto zahlasoval, lebo na jednej strane sa bojí o to, že mu dieťa zabije cyklista, ale to mi príde už tak prehnané a prepískané takéto obavy, že to je taký alibizmus skôr. A na druhej strane ale, my vlastne ani netušíme, aké máme strašne znečistené prostredia, nevadí pánovi poslancovi vlastne to, čo dýcha jeho dieťa každý deň, ale vadí mu, že pôjdu tam sami cyklisti. Skrátka, dobre, aj toto je zlé, že my v mestách, napríklad ani my platí, že vás, keby ste nikde na Slovensku, nemáme zmerané úplne naozaj prostredie, aké je znečistené. A my proste týmito číslami by sme akože, veľmi by nám to pomohlo pri osvete, lebo my vlastne netušíme, čo dýchame, ale keby ľudia videli, čo dýchajú a aké to má dopady na naše zdravie, tak možno by sme sa tak viacej začali zaujímať o to, že prečo tu sú šaškujú s tými bicyklami a s nejakými ekologickými dopravami, že by sme si asi uvedomili skôr, že čo vlastne to spôsobuje tá motorová doprava. Ja sa skôr myslím, že toto je viac politický problém, aký ako zdravorozumový. Lebo keď sa bojíte o to, že vás zrazí cyklista, nebojíte sa prechádzať cez cestu, že vás zrazí auto, to detsko, to je proste podľa mňa choré. Ja som aj vravela, ja som presvedčená o tom, že to treba vyskúšať, aby sme si dokázali, či sa to, či naozaj je to tak strašne nebezpečné, lebo my sa bavíme o cyklistoch a že nám to auto môže kde, tade, proste čokoľvek, že naozaj po tej, v pešej zóne chodí zásobovanie, chodia tam auta, viac aut je tam povolení a tam to nie je nebezpečné, to isté. Takže ja osobne sa nestotožňujem s týmto hlasovaním a poviem rovne, ja by som to vyskúšal. No. Myslím, že aj my ste dobre povedali, že tam je taká zvláštna obava toho, že keď sa to povolí, takže masovo narastie ten záujem cyklistov o prechádzanie cez vlastne to námestie samotné a tým pádom to riziko sa ešte zvýši. Ale vy asi by si viete posúčiť, či masovo narastie záujem Čo myslím si, že normálne akurát je tam tá výhoda, že v podstate my sme urobili to a tu je to aj tej brožúračku tej štúdii, vlastne tým, že my sme im dovolili chodiť na tých bicykloch, že ich nemusia tlačiť, tak jednoducho proste idú cez to námestie a my sme práve chceli to, že nám má všetkých ľudí stiahla Európa Shopping Centrum a my by sme urobili čokoľvek, aby proste ľudia prišli na námestie, aby tam žili, že vaša táto zóna je úplne super nápad, hej, a určite nás tu inšpiruje, motivuje, ale proste nadáme možnosti a je pravda, že naozaj teraz ide ten cyklista cez to námestie, no inokedy nešiel, to nebude tlačiť celé dlho ako pacho, hej, takže jednoducho proste aj to bolo aj jedno zo spôsobov, ako dostať aj ľudí na to námestie a nejako ho ožiť a teraz to funguje čo, ale je dôležité povedať, my v tej našej celkovej koncepcii budovania cyklotrás nemáme toto ako koridor, akože cyklotrasu. To je vyslovené na to, keď potrebujete ísť na námestie. My máme práve koridory práve okolo námestia, akože len toto je o tom, že proste aby to tam nemuselo tlačiť, to je škáda. Ja ešte na to mám taká vec, ja
teda vlastne ako predtým cyklus, ktorý predtým ako bolo posúvanie, ale týko bolo do druhého hodobe. Ja som ho videla v jednom meste, kde mali historiatologickú lokál a takisto centrum historické. Všade bol povolený viac cyklistom, okrem v podstate jedného miesta na tom námestí, ktoré bolo pre mestské povedané. V jednom takom na tom jednom pohľadu. A tam bol upravený režim, v podstate v čase stránky hodin toho úradu je tam prejazd tých cyklistov zakázaný. Ale ako tam je tá naozaj intenzita, tam prechádzali na mesto úplne iná. A bolo to z toho dôvodu, že keď vychádzajú ľudia z úradu, aby tam nedošlo k úradu. A aspoň je teda tomu tak rozumiem. A keď tu je obava, že na tom námestí sa niekomu niečo stane, čo ja jediná obavu mám, pretože pri tom cyklu, ktorý bude ešte raz niečo obtrhnúť z kostola a bude ešte v tej kvôli a kontemplatívne sa tam rozvímať, tak to nejaký cyklista, ktorý sa potrebuje do cyklu a to môžu bude ešte iné. Tak práve v takýchto miestach nemôžem aj takáto, takéhoto riešiť. A je toto sa dá, keby sme sa bavili o tom, že na niektorých miestach treba prídiť s tými skutočne nebezpečnosť. Prečo niektorí to neobmedzí s časom, ale v podstate, ak je obrovská plocha v strede mesta, kde musíte vychádzať z fyzika, dôvodom preto, aby sme treba schodili do okola, alebo aby sme na tom cítili veci, kde by sme chcú postavili na tom. Neviem, ak tam môžu to vďalšať, že? Áno. Tá pešia zóna, a to, čo je ten problém, že tá pešia zóna nie je iba na meste, ale je to Slavkovičová ulica, Petrová ulica a kopec iných ďalších miest, ktoré sú v podstate nie len na meste, ale v Dobrejvahle ulici. A keď chcem prejsť, treba, ja neviem, späť tie základné školy, tak celý čas pešia zóna. Som ešte k tým príkladom, ktoré sme tu používali, že ako majú cyklochodníky pekne poriešené v zahraničí, tak ja som sa len, že to týždňa vrátil z Katovic a ako sme sa tam blížili do toho mesta, ak sme prešli v české hranice, tak skoro každé menšie mesto malo urobený cyklochodník, aj taký metrový pás po tej ceste, tam, kde sa odpočuje, tak tam bolo, tak nech sa predstavil ten cyklochodník a predstavil sa to odpočuje, tak tak červenou farbou vyznačené. No a ak sme sa potom vracali, už za Česká, za zahranicami späť do Čech, tak na Slovensku, jak na Slovensku, proste načaj. Viem teda chodiť niekam ďaleko do Francúzska, do Amsterdam, do Paríža, hej, tu do príklady. Máme to už na sebe. Na Maďarsku je úplne. Aby sme zase tiež to Slovensko kritizovali, sú na Slovensku aj cyklistické cestičky a sú celkom dobré, stačí sa pozrieť na spojenie Svita,